Ako vieme rozsvietiť diódu pomocou baterky? Diódu môžeme k elektrickej batérii pripojiť napríklad pomocou kovového drôtika. Pozorujeme, že dióda svieti. Namiesto drôtika môžeme na pripojenie použiť napríklad alobalové pásiky. Rovnako pozorujeme, že dióda svieti. Prečo? Na rozsvietenie diódy sme v obidvoch prípadoch použili batériu a prípojné vodiče. Vieme diódu rozsvietiť bez použitia kovových vodičov? K batérii pripojíme dve obyčajné tuhy z ceruziek, jednu ku kladnej a druhú k zápornej svorke. Ak ku koncom tuhy priložíme diódu, tak sa môže stať zázrak. Dióda svieti. Ako je možné, že sme diódu rozsvietili pripojením na batériu pomocou tuhy? Tuha, teda grafit, je zložená z atómov uhlíka. Napriek tomu, že uhlík je typickým zástupcom nekovov, grafit dokáže veľmi dobre viesť elektrický prúd. A prečo? Uhlík má 4 valenčné elektróny, pričom 3 z nich sú viazané väzbami s najbližšími atómami. 4. valenčný elektrón je voľný, preto sa po pripojení k batérii môže pohybovať od záporného ku kladnému pólu batérie, čím sa v obvode vytvorí elektrický prúd. Prúd prechádza aj cez diódu, ktorá sa v obvode rozsvieti.